počujete? To je rodinné striebro, to najlepšie, čo doma máme. Úvahy o literatúre, výtvarnom umení, filozofii, filme a hudbe. Rodinné striebro. Mesačník o tom, kto sme. Nože, jak se tyto věci mají? Slováci a Slovenci. Vypovedal som si vo svojom svedomí. Ťažký je dvojitý kríž slovenského národa. Záujme pokoja prikazujem. Okamžitý zákaz šachtovania. Prišiel som vám oznámiť. Letí od úst k ústam táto zväz. Bojujeme proti násiliu. Aj kto nemá prácu, hovorí slovenské príslovie, ten si ju nájde. Súdruzi, súdružky. Jako by to ani lidé nebyli. Dne 20. srpna 1968 Hrozně to zabouřilo v masách našeho lidu. Koridor, prosím. Budúcnosť vašej vlasti závisí najmä od vás. Literárno-dramatické centrum Slovenského rozhlasu uvádza rodinné striebro. Dnes o prozaikovi, esejistovi a dramatikovi Rudolfovi Slobodovi. Za 7 horami a bájnou riekou Moravou žil raz spisovateľ Rudolf Sloboda a ja, jeho anjel strážnik. Nevždy sme spievali tú istú pieseň, nevždy sme ťahali za jeden povrat, ale nakoniec sme sa skoro vždy dohodli. Skoro vždy. Kapitola 1. Kádrový dotazník. Tak sme tu. Neboj sa. Meno a priezvisko? Rudolf Sloboda. Dátum narodenia? 16. apríl 1938. Národnosť? Slovenská. Trvalé bydlisko? Bývam na Slovenci číslo 44 v Devínskej Novej Vsi, ktorá je vlastne súčasťou Bratislavy. Povolanie? Prozaik. Ale napísal som aj niekoľko filmových scenárov a divadelných hier. A veľa esejí a jednu básnickú zbierku. Rudo! Tak už začneme, aby sme skôr mohli skončiť, ako hovorieval môj priateľ Max, keď sme mali pred sebou nejakú ťažkú robotu. Kapitola 2. Čítam, teda som. Roky 1938 až 1970. Keď som mal 3 roky, myslel som si, že na Veľkú noc musí byť hmla. A keď bola hmla, už som sa vraj pýtal, či bude Veľká noc. Keď som mal 4 roky, videl som často ruských zajacov, čo robili do ríše most cez Moravu. Boli oblečení biedne, ale predsa len kde tu prenikla aj zelená farba ich uniformy. Tá zelená znamenala vtedy pre mňa Rusko. Také bolo aj na mape. Na prečítané knihy spomínam rovnako rád ako na sny alebo skutočné udalosti. Samotné čítanie, lúštenie písmen, mi robilo od malička radosť a tak som sa pomerne rýchlo dostal na úroveň čitateľa, ktorý číta za riadkami. Rodičia mi pri čítaní neradili. Čítal som to, čo bolo v školskej, neskôr aj v obecnej knižnici. Boli to knihy, ktoré okolo roku 1950 vychádzali. Pamätám si na niektoré tituly. Z Chlapčeka vojak, Taškent, Chlebové mesto, Maroško, Kapitán Korkorán, Ivkova biela mať,
červenomodrý Matuzalem. Chodil som do mestskej knižnice odvtedy, čo som začal chodiť na strednú školu. A začal som čítať diela Tolstého a Dostojevského, ktoré ma nenásilne previedli do iného, dospelejšieho literárneho sveta. Bol som celkom presiaknutý Dostojevským. Prvá báseň. Prvú dlhánsku báseň som napísal o Cyrilovi a Metodovi. Prečítal som ju otcovi a mame. Učiteľ nám dal za úlohu skúsiť napísať báseň. Napísal som na 4 strany a tešil som sa, ako budem excelovať, keď ma vyvolá. Ale nevyvolal ma. Pýtal sa, kto má báseň. Nik nemal. A ja som sa nechcel prihlásiť, že mám. Prvá poviedka. Na strednej škole som napísal poviedku podľa skutočnej udalosti. O človeku, ktorému vzali do družstva mláťačku a on sa z toho zbláznil. Vtedy som už čítal Kultúrny život a tam sa veľa diskutovalo o socialistickom realizme. Učiteľke som k poviedke pripojil poznámku, že to nie je socialistický realizmus, ale že tá poviedka je čechovovská. Práve sme sa na ruštine učili Čechova. A vôbec, na gymnáziu som stále čosi písal. V roku 1955, keď som mal 17 rokov, sa moji rodičia rozviedli. Zlostilo ma, že otec videl na mne len chyby. Vôbec som nemal pocit, ktorý on stále dával najavo. Že sa máme zle, že nemáme peňazí, že človek má na tomto svete len trápenie. Keďže som vtedy odpúšťal všetkým ľuďom, nejako som sa nemohol hnevať na druhého matkyného muža, ktorý bol pre mňa imponujúcim zjavom a môjim priateľom až do svojej smrti. Matka s ním prežila šťastný život, i keď s výčitkami, že opustila prvého muža a svoje deti. Môj vzťah k literatúre bol priam idylický, hlboký a silný. Všetko sa to však zmenilo príchodom na Filozofickú fakultu, kde som pobudol rok aj 2 mesiace. V prvom ročníku som napísal rukou poviedku Do tohto domu sa vchádzalo širokou bránou a poslal som ju do Mladej tvorby, kde bol vtedy redaktorom Miroslav Válek. Poviedka vyšla v letnom dvojčísle v roku 1958. Bol to môj prvý oficiálne publikovaný text. Keď som začal chodiť na Filozofickú fakultu, kde som študoval filozofiu a psychológiu, šokovalo ma, že taký vzťah k literatúre ako ja má naraz asi 100 ľudí. V prvých mesiacoch som bol priam divoký a ani mi nenapadlo, že svet by mohol byť aj iný. Knihy zaplnili celý môj život. Húčalo mi v hlave a texty sa mi plietli. Do 2. ročníka som vstupoval veľmi unavený. Bezstarostnosť sa rýchlo pominula. Neodišiel som zo školy na nejaký vyšší impuls, ale z prostej biedy. Nebol som ochotný modlikať u rodičov o každú korunu. Veď ani nebolo v ich silách, aby mi pomohli. Veľmi dobre som si uvedomoval, že odchodom zo školy strácam možnosť stať sa vzdelancom. Rozhodol som sa, že budem prostým robotníkom. A tak si sa prihlásil do bane. Tak som sa prihlásil do bane. Vtedy to bola aj móda. Išlo sa do bane z protestu voči rodičom. V októbri 1958 som v Ostrave nastúpil na baňu Fučík. Neskôr som fáral na bani Gottwald. Tá robota bola strašne ťažká. 900 metrov pod zemou, prach a špina. Vravel som vedúcemu, aby ma dal na ľahšiu prácu, a tak som vozil drevené stojky. Na jar sa mi vrátili zdravotné problémy so žalúdočným vredom a išiel som domov. Po mesiaci som musel žalúdočný vred zatajiť, lebo som chcel ísť na vojenčinu. Hanbil som sa ostať doma, hlavne kvôli otcovi. A tak som sa dostal na vojnu. Po vojenčine, hnaný výčitkami svedomia, som zase išiel do tej nešťastnej Ostravy. A tam som začal vlastne chápať život. Uvedomoval som si, ako uteká čas, ako starnem, ako robím rodičom zle. Začal som písať. A veľa som čítal, viac ako kedykoľvek predtým. V tom čase som prečítal 2 dôležité knihy môjho života. Cervantesovho Dona Quixota a Odysea Jamesa Joycea. Vždy som mal chuť niekomu znova prerozprávať to, čo som prečítal.
Niekedy som si úryvky textov opakoval, ba niekedy som vo sne čítal tú istú knihu. Dona Kichota som mával položeného na stole a moji spolubývajúci si prezerali obrázky Gustava Dorého. Zišlo mi na že Sancho Panza a jeho pán sú dve osoby, ale mohli by byť aj jedna. Tak sa zrodil môj plán napísať román Narcis o mladom mužovi, ktorý nevie, prečo utekol z domu. Začal som nemilosrdne, hoci celkom bez chuti a vôle, písať akýsi záznam svojho života, pretransponovaný mierne na iného človeka. Dalo by sa povedať, beletrizoval som denník. Písal som úhľadným písmom do hrubého zošita, aby prvý čitateľ mohol zreteľne vnímať každé slovo. Popísané zošity som poslal do Bratislavy Feldekovi, ktorý vybral z Narcisa úryvok do mladej tvorby a rukopis dal k dispozícii vydavateľstvu. Keď som sa vrátil z Ostravy v máji 1964, oženil som sa a dostal som štipendium na dopísanie románu. Kúpil som si písací stroj a začal som román prepisovať. Rukopis potom dosť dlho ležal vo vydavateľstve. Nakoniec, upravený a uhladený, uzrel svetlo sveta v roku 1966. Veľmi som chcel, aby tá kniha vyšla. Mala to byť moja rehabilitácia pred rodičmi, ktorí ešte vždy neboli zmierení s mojím útekom zo školy a z domu, a tiež pred rodinou zo ženinej strany. Dúfal som, že po prečítaní knihy spoznajú moje pohnútky a zasa budem riadnym členom rodiny. Za Narcis som dostal cenu vydavateľstva Slovenský spisovateľ, písalo sa o mne v novinách. Zdalo sa mi, že som najslávnejší spisovateľ na Slovensku. Hovorí básnik Jozef Mihalkovič. No, je asi trochu smelé to vstiahnuť na debut Slobodou, na jeho Narcis, ktorý je takou knižkou a teda takým debutom, ktorý zasiahol do literárnej situácie. Keď vyjde taká knižka, ktorá má taký náboj, taký ekrazit, ako má, povedzme, Slobodou Narcis, tak potom jednoducho nie je možné, aby sa nezačalo aj ináč písať. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Po návrate do Bratislavy moji starí priatelia, tí študenti spred 5 rokov, sa už nepriatelili. A ja som nevedel, ako s kým zachádzať, aby som ich neurazil. Pracovali ako diví, vyznali sa v redakčných uzávierkách, poznali redaktorov, mestské uličky a viechy. Ale v tom všetkom bolo čosi pre mňa nepriateľské a nepriateľné. Zdali sa mi všetci nevinní, alebo rovnako vinní. Začali ma navštevovať noví priatelia. Priatelia mojich priateľov. Obdivovali moju ženu, ktorá vedela hrať na klavíri. Viedli sme filozofické debaty a ja som začal písať svoj druhý román, nazvaný nakoniec, dodnes neviem prečo, Britva. Skúsenosť z prijatia mojich prvých 4 kníh, Narcisa, Britvy, Uhorského roku a Šedých ruží, ma utvrdila v presvedčení, že moje romány neporovnávajú s románmi a poviedky s poviedkami, ale romány raz eposom, inokedy s povesťou a poviedky, povedzme, s fejtónmi alebo s úvodníkmi v novinách. Preto som bezohľadne prestal vnímať hlasy recenzentov, dúfajúc, že raz pochopia, že moje romány možno nazvať románmi. Nik predsa neurčil vopred, ako sa má román písať. Kapitola 3. Majster alkohol v stratenom raji. Od roku 1972 pracuje Rudolf Sloboda ako dramaturg a lektor v slovenskej filmovej tvorbe. Vo vydavateľstve Smena odmietajú z ideologických dôvodov jeho román Láska. V roku 1977 vychádza próza Hudba a o rok neskôr sa pokúša o samovraždu. Následne je hospitalizovaný v psychiatrickej liečebni v Pezinku. No toto sme nezvládli. Román Stratený raj som začal písať na jar roku 1982. A zase to bolo pesimistické. Lenže nie náhodou. Chcel som čitateľa vystrašiť. Chcel som otvorene povedať, že by nikdy nemal začať piť.
Málo kto uvažuje o svojom pití, pokiaľ nemá ťažkosti, či už zdravotné alebo spoločenské. Román bol určený predovšetkým tej vrstve čitateľov, ktorá ešte tak veľmi nepije. Ale práve táto vrstva podceňuje silu alkoholizmu a zdá sa jej, že s pitím môže kedykoľvek prestať. Rudo? Dokonca sa objavili aj také námietky, že som do románu Stratený raj naschvál vybral toto prostredie, aby som sa mohol posmievať biednym ľuďom. Keďže som sám osobne absolvoval protialkoholické liečenie 3 razy, viem, ako sa skutočne pitím mení osobnosť. Človek však na to príde, až keď začne abstinovať. Pozornému čitateľovi som možno predsa len dokázal, že skutková podstata alkoholizmu je mi známa, že ju mám v malíčku a že román Stratený raj nie je absurdným artefaktom, ale takmer dokumentárnym obrazom mojej osobnej skúsenosti. Ako som sa stal alkoholikom? V nejakej slabej chvíli sa mi zapáčila rola alkoholika a začal som zvyšovať dávky liehu, aby som sa ním stal čo najrýchlejšie. Bola to potreba tvoriť zo seba stále niečo iné, než v skutočnosti som. A čo som, to presne neviem. Kto to vie? S akou potechou som prijal okamih, keď som sa prvý raz dostal na záchytku. Lekári už vtedy začali dvíhať prst. Aj to sa mi páčilo. Alkohol bol však silnejší ako moja hra na alkoholika. A tak som si naň naozaj zvykol. A naozaj sa mi to vymklo z rúk. Kapitola 4. Denníky. Od roku 1972 si Rudolf Sloboda písal pravidelne denník. Boli to rôzne zošity. Spálil som ich v roku 1978. Mimochodom, tieto ničivé nálady vo mne driemu stále. Na jeseň v roku 1979 si začína Sloboda znovu zaznamenávať faktografiu každodennosti, zdanlivo banálne zážitky, ale aj spisovateľské postrehy a poznámky k budúcim prózam. V rukopisnej pozostalosti sa zachovalo 21 400-stránkových zošitov kroník, ktorých prepis má vyše 5000 strán. Posledný denníkový záznam je z 25. septembra 1995. Denníkové písanie znamenalo pre Rudolfa Slobodu určitú formu aspoň priemerne dôstojného prežitia v neprajných spoločenských pomeroch. Z denníkových záznamov Rudolfa Slobodu roky 1979 až 1982. Moje denníkové záznamy by mohli zaujímať aj neliterátov. Sú dôkazom, ako sa snažím vyliečiť z úzkosti a depresí, hoci nie sú až také intímne, pre mňa však sú dostatočne informatívne. Udalosti majú svoj pôvod. Treba sa však zamyslieť nad tým, prečo mám niekedy chuť ich zničiť. Možno zo strachu. Doteraz som si dával pozor, aby môj denník nebol zámienkou pre niečí hnev. Ak sa niekto na mňa hnevá, nepotrebuje denník. Zničím aj bez neho. Prší, prší, len sa leje na... Pobolieva ma hlava. Začalo zase pršať. Už som unavený z tohto jednotvárneho života. A možno by som mal kam si odcestovať. No rozmýšľam aj o druhom pláne. Prestať čítať noviny, kde je stále to isté. Prestať vnímať politiku a vôbec čo najmenej čítať. Naša spoločnosť určuje človeka smerom k samote, k odlúčeniu od priateľov. A ja jej prvý v tom výjdem ústrety. Tým aj dokážem, že nemám strach zo samoty. A ľudia zistia, že to nie je to najhoršie a stanú sa silnými a nebezpečnými. Tí, čo nás ženú do samoty, si kopú vlastný hrob. Mám už len 2 koruny. Počkám do večera, možno príde nejaký nečakaný honorár. Dnes som na srdiečku cítil, že už je jeseň. A uvažoval som, že moje knihy neurážajú tým, že hrdinovia odrážajú niečie utajované chyby, ale preto, lebo sú iba dobre napísané.
a hľadá sa v nich nejaký obsah, do ktorého možno triafať. Ale špinavcov najviac uráža krása a navyše taká krása, ktorú oni považujú za čosi druhotné. Uráža ich, že moji hrdinovia neoceňujú to, čo oni s takým úsilím nahonobili. Tie lesklé skrine a autá. Tie lesklé skrine a autá. Medzihra o rozume, v bludnom kruhu ohromných maličkostí. Umelecky nedôstojné pôsobenie v slovenskej filmovej tvorbe zhrnul Rudolf Sloboda do svojho čitateľsky najúspešnejšieho románu Rozum, ktorý vyšiel v roku 1982 a spôsobil nemalé problémy autorovi, ale aj bdelým dohliadačom nad ideovou čistotou vtedajšej socialistickej literatúry a umenia vôbec. Hrdina románu Rozum neznáša neistotu, temnosť, čudácké reči, slovné hry a inotaje, okrasy, prepich. A preto je nebezpečný. Je nebezpečný aj preto, že dokáže anihilovať aj sám život, ak je pre neho nedôstojný. Žije síce ďalej, ale vie, že je zabitým človekom. V statickom čase zdanlivo bezproblémového prežívania zahrmel Slobodov román ako blesk z jasného neba. Výrazné autobiografické ladenie tejto prózy a holá pravda o postavení intelektuála v stále odsudzenejšej spoločnosti reálneho socializmu nepôsobia ani dnes samoučelne a hlavne potvrdil sa tu Slobodou neprajnými kritikmi spochybňovaný výrazný spisovateľský talent. Rozum. Sloboda, rozum poprvé. Nijaký veľkofilm sa na Slovensku písať a nakrúcať nedá, pretože sú problémy s financiami. Ale tie financie by ani neboli také závažné. Kde však zohnať púšť, tajgu alebo more? Musela by sa robiť koprodukcia a to je zase komplikované. Ani dajaká extra detektívka sa nedá napísať, lebo u nás niet zločincov. Kradne sa potichu, v obchodoch, na stavbách a inde. Ale taký zločinec nikoho nevzrušuje. A keby ho veľmi nákladne naháňali, vznikol by nerealistický film. Takých zlodejov zväčša chytí obyčajná revízna komisia, ktorú, keby ste videli sedieť po kope v električke, mysleli by ste si, že sú to záhradkári. V akom našom filme by mohol hrať Belmondo? Najlepšie bude napísať nejakú rozprávku, ale aj to je nákladné. Zostáva čistá veselohra. Je to pomerne nový žáner, na Slovensku málo exploatovaný, ba prijímaný s obavami. Ako by sa Slováci nevedeli smiať. Sloboda, rozum po druhé. Často ma rozliční ľudia nabádajú, aby som napísal o nich film. Bolo by to vraj úžasné. Len čo však začnú o sebe rozprávať, je z toho dej na 10 minút filmu. A ani nie veľmi originálneho. Ľudia si nevedia oceniť svoje šťastie. Ale povedzte niekomu, že má byť spokojný so svojím jednoduchým, nekomplikovaným životom. Každý si myslí, že jeho život sa neodohráva v robote, ale v nejakých zvláštnych sférach, v smiešných krčmových sporoch alebo v škriepkach na posteli. A to by chceli vidieť aj na plátne. A pritom ľudia najviac trpia tým, že ich neuspokojuje vlastná práca. Kto chce vedieť, ako to bolo ďalej, nech pozorne počúva. Lebo sa hovorí, najväčší štvorec, ako by bol bez rohov. Najväčšia nádoba, ako by bola bez dna. Najmocnejší tón, ako by bol bez zvuku. Najvyššia forma, ako by bola bez tvaru. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Pokračovanie denníkových záznamov Rudolfa Slobodu. Roky 1983 až 1989. Bolí ma hlava. Vypil som 4 pivá. Alkohol mi nerobí dobre. Ale najviac ma deprimovalo, že mi z literárneho fondu nedali štipendium. To sú teda dôkazy, akú chcú mať literatúru.
neprofesionálnu a vlastne nejakú. A ja sa tu na vlastnú päsť namáham, aby som napísal niečo nadľudské, zadarmo, bez chvály, bez perspektívy, bez radosti z hotového diela. Najviac bolí, že ešte nie som otrlý natoľko, aby som sa vzdal písania a venoval sa občianskému povolaniu, ktoré by mi umožnilo žiť bez starostí. Najviac sa mi hnusí, že som umelec. Keď si uvedomím, že patrím k nenávidenej vrstve, ktorá údajne dostáva peniaze za svoje šašovstvo, tak by som sa najradšej nevidel medzi živými. Tu som. Neboj sa. Kedysi som sa tešil na starobu. Ale ani to nebude také úžasné. Stále nie som schopný zaistiť si aspoň tento druh pokoja, totiž tú bezstarostnosť určitých ľudí, ktorí vždy majú peniaze. Sú to tí, čo majú vždy dobré zamestnanie a ešte sú aj zdraví. Tento druh neistoty pôsobí strašným dojmom a niekedy si myslím, že by som na tú starobu nemal čakať a zničiť sa, pokiaľ mám na to silu. Stále som tu. Zapol som si na 3 minúty televíziu. Vidím Valdemara Matušku, Karla Gota Vondráčkovu. Po hymne sa objavila s pohárikom Švorcová a Havel. Dojatí obaja. Zaujímavé, že herci sa ešte ľuďom nezanusili. Mojím jediným cieľom je stať sa celkom neznámym penzistom alebo aj robotníkom, ktorý nemusí nič vedieť o politike a kultúre a nemusí zháňať peniaze tým, že sa vtiera do niečej priazne. Ale Boh, ku ktorému sa denne vytrvalo modlím, asi rozhodol, že ešte musím žiť a dopísať román Uršula. Len dobrá katolícka výchova ma drží pri stálej sviežosti ducha. V tejto biede som stále optimista. A už som taký optimista, že ani neverím v nejakú zmenu k lepšiemu a som spokojný. Všetko, čo vymyslelo ľudstvo a z čoho ja ťažím pramálo, uznávam a obdivujem. Hoci pijem vodu z vedra a kúrim uhlím a som okrádaný viac ako robotník v 19. storočí. Hádam, ozaj niet pre mňa miesta v tejto civilizovanej džungli. Chudoba ma naučila neúprosne vidieť hierarchiu hodnôt. Som takmer vulgárny materialista. Viem, že najprv musí byť teplo a jedlo. Boha prosím iba o zdravie a aby ma nič nebolelo. Pod hruškou ďobal Havran chlieb, ktorý som mu hodil. Potom si ho vzal do zobáka a odletel. Krýval na pravú nohu chudák. Dobre urobil, že odletel, lebo u nás sú mačky. Teraz sú síce všetky vnútri, ale Havran to nemohol vedieť. Tlak klesol zo 76 na 75. Blíži sa búrka. Niekedy v noci, ale aj večer, keď zaspávam, pocítim hlbokú úzkosť zo svojho osudu. Je to akýsi vznešený strach zo smrti. A keďže už túto úzkosť poznám, a to už od detstva, vôbec sa jej nebojím. V posledných dňoch boli depresie také hrozné, že som uvažoval zase o samovražde. Idúc po Slnečnej ulici, v peknom obleku, najedený a inak spokojný, zachytil som signál, že najlepšia samovražda by bola injekčná striekačka so silným jedom. Obesenie je hnusné a málo komu sa podarí. Prerezať si žily nie je isté, lebo krv sa môže po zamdlení zastaviť a lekári vás vzkriesia. Skok z veľkej výšky predpokladá, že dopadnete dobre, teda umriete bez bolesti. Bolesť je teda poslednou brzdou pred samovraždou. Počúvate Rodinné striebro s Olegom Pastierom. Sú vo mne akési sily, čo ma stále desia a plašia. Niekedy sa spoja do jedného, takmer príjemného pocitu. Ale nie sú to aj objektívne sily mimo mňa, ktorých sa môže báť? Prečo by som sa hanbil za strach?
Bolí ma hlava. Nechce sa mi žiť. Už len Boh mi tu pomôže. Zdá sa, že o mojej biede sa hovorí aj medzi literátmi. Vyčitujú mi, prečo sa uzatváram, prečo sa nesnažím, prečo robím martýra. Nie, vôbec nie som paranoik. Veď o tom, že mi stoja na hadici, hovoria iní sami od seba. V slovenských pohľadoch mi nevyšli 3 poviedky, ktoré boli objednané. Na kolibe vyškrtli môj film Druhý človek. Cenzor X navrhol vyhodiť z románu Uršula Miesta o ničote a cenzor Y navrhol román skrátiť, čo som aj urobil. Nie som paranoik, ani tieto stavy nevyhľadávam. Do mesta chodím málo, lebo nechcem piť. Napriek tropickým horúčavám som napísal 8 strán románu pamäti. Vyprášil som koberce, uvaril som kurací perkelt a upiekol koláč z ovsených vločiek. Idem písať do nového zošita. Ale až večer. Nie, hneď. Kto si mi navrhol, aby som v novinách uverejnil nejaké vyhlásenie, že súhlasím so socializmom? Je to podivná ponuka. Ja, ktorý som čistý a chudobný, mám dokazovať svoju nevinu. To, že nie som proti niečomu, že som za. Je to ponižujúci návrh. Mnohí podvodníci a zlodeji takéto vyhlásenia stále poskytujú. Už sa nejako nebudem starať čo a ako. Odo mňa sa nedopočujú nejaké lichotivé názory. Niečo, čo by potrebovala ich konsolidácia. Narobili dosť prúserov a teraz majú strach. A takéto hovedá čítajú moje knihy. A keďže ich privádzajú do zúrivosti, nemôžu si vymyslieť nič iné ako to, aby som sa ja sám za ne ospravedlnil. Komunistická strana sa ešte stále nenaučila správnej taktike so spisovateľmi. Stále si z nich robí nepriateľov. A keď už si nevie rady, tak ich umlčí, vygumuje. Hlavu hore. Neboj sa jesene, tej trpkej, tmavej. Zvykneme si. Celý život sa chystám na čas, keď budem môcť bez rušenia s pasiou písať. Ale ten čas sa naopak odo mňa stále viac a viac vzdialuje. Dnes sa treba aj oveľa viac báť. Aj preto sa dá dobre vysvetliť moje ohromné vyčerpanie po napísaní románov Rozum a Uršula. Bola to vždy dvojitá práca. Najprv som musel niečo vymyslieť a potom uvažovať, či to dám do románu. Ale to uvažovanie bolo najviac ovplyvnené strachom, že motív, ktorý v texte bude, sa niekomu nezapáči a budem to musieť vyhodiť. Taká istá úzkosť ma čaká aj teraz. Ak sa rozhodnem, že budem písať bez autocenzúry, môžem očakávať efekt, ktorý nastal po napísaní Rozumu. To jest odchod do psychiatrickej liečebne v Pezinku. Písať bez autocenzúry je naozaj najväčšie napätie, lebo pri písaní si text stále čítam a stále mám na očiach neprípustnú pasáž, takže sa týram pri každom čítaní. Nepotrebujem byť revolučný. Ak si to aj niekto o mne myslí, nie som revolučný. Keby som dokázal napísať nenápadný text, ktorý by hravo prešiel, bol by som rád. Takto som si predstavoval osud strateného raja. Aj ma mrzelo, aký som bol bolševický a čo sa nestane. Kniha urazila bolševikov. Ja nemôžem napísať nič, čo by nespôsobilo ťažkosti. Vydavatelia určite cítia, že vydávať moje knihy je určité riziko. Do takejto práce sa teda zase chystám. Symbolicky od nového roku. O tom, kto smie a nesmie písať, rozhodujú politici. Zbytočne si tým zaťažujú život. Prosto politika musí dať spisovateľom slobodu. To je najväčšia jej zodpovednosť voči literatúre, kultúre. Podpísaný Rudolf Sloboda, slovenský spisovateľ. 3. februára 1989. Pekne.
Mnoho ľudí sa nazdáva, že keď sa v nejakej spoločnosti začne slobodnejšie hovoriť o jej chybách, nastáva akési uvoľnenie. Nenastáva nič. Tie isté svine žijú ďalej a riadia, ale iba na chvíľu zmenia taktiku. A preto sú aj smiešné strachy niektorých našich spisovateľov, ktorí si myslia, že sa tu niečo zrúti. Nič sa nerúca. Je to boj s veternými mlynmi. Všetky tie debilné podpisové akcie ešte len zosilnia režim. Systém je totiž hlboko zakorenený v dušiach občanov. Vyhovujú ľudské lenivosti, agresivite, neznášanlivosti. Preto je neporaziteľný. Nechce sa mi ležať, ani čítať, ani písať. A tak len tak mykám ceruzou. S hrôzou počúvam zahraničné programy a žasnem, ako sa bolestinsky rozplývajú nad rôznymi osudmi nezávislých. Ako pokrytecky podporujú náboženské prejavy, hoci západná kultúra je takmer bez Boha, zvlášť americká. Hoci dolár tvrdí, že v Boha veríme. Havel dostal cenu Olafa Palmeho a navrhnutý je na Nobelovú cenu. Zrejme si na západe myslia, že keď Havel dostane Nobelovú cenu, nastane obrad aj v Československu. O Havlove teórie, veľmi abstraktné a všeobecné, sa nedá nejako oprieť. A Havel aj ako dramatik je priemerný a neoriginálny. Počúvate Rodinné striebro. Prosím vás, ustúpte trochu dozadu, začnite tí, čo sú najďalej od nás. Pomaličky 2 kroky, veľmi vás o to prosím, aby sa nestalo nešťastie. Sledoval som priebeh novembrových udalostí hlavne z rozhlasu. Preľaďoval som stanice, takže som vedel, čo sa kde odohráva. Už v prvých chvíľach sa dali zachytiť hlasy, ktoré pripomínali svoje minulé zásluhy a postoje. Hlavne také, ktoré mali dokázať, že bez nich by sa nič nebolo odohralo. Členovia komunistickej strany odovzdávajú preukazy. Ťažko povedať, či zo strachu, alebo z presvedčenia. Nikdy by som nebol uveril, že môžu existovať také trápne typy pováh. Ľudia, ktorí pred 10 rokmi vstupovali do komunistickej strany, aby sa dostali na rôzne vedúce miesta, dnes zabúdajú na tieto neušľachtilé motívy. Odôvodňujú svoje vtedajšie rozhodnutie tým, že keby nevstúpili do strany oni, budú tam iní, hlúpejší. Už vtedy vlastne popierali základy demokracie, vyvyšovali sa nad prostých robotníkov. O marxizme niektorí nemali ani šajnu. Prišiel som včera domov už o 12:30 a strašne som bol unavený. Chrípka sa zase vrátila. Zdá sa, že už niekoľko dní som nepočul miestny rozhlas. Je možné, že ho zapečatili, aby sa doň nepchali občania. Minister kultúry uvoľnil všetky zakázané knihy. Je to revolúcia? Je. Od socializmu k socializmu. Takú už som zažil a zdá sa, že ich zažijeme ešte viac. Silvester. Je opäť minút 12. Počúvam rádio. Samá hudba a srandy. Počkám ešte na bucho do polnoci, aby mi nezapálili dom a môžem bilancovať. Tí, čo mi robili 20 rokov zle, teraz vidia, že sa mýlili. V roku 1972 mi vrátili z vydavateľstva Zmena román Druhý človek. V roku 1978 som sa zbláznil a išiel som do Pezinka. Bol som si istý, že už sa odtiaľ nedostanem. V roku 1982 som musel opustiť filmovú tvorbu, lebo ma nechceli do nejakej tvorivej skupiny. V roku 1983 prišli perzekúcie za romány Rozum a Stratený raj a o rok neskôr vymyškovali román Uršula. 14. marca 1988 som sa pokúsil o samovraždu. Silvestrovská streľba už utícha.
Ale ešte vyjdem von zistiť, či niečo u nás nehorí. Počúvate Rodinné striebro. Z denníkových záznamov Rudolfa Slobodu roky 1990 až 1995. List Rudolfa Slobodu Zväzu slovenských spisovateľov. Január 1990. Vážení páni, dovoľte, aby som konečne mohol urobiť to, čo som chcel už v roku 1987, totiž vystúpiť zo Zväzu slovenských spisovateľov. Môjmu kroku neprikladajte nejaký význam. Neprechádzam do inej organizácie, ani nebudem proti starému zväzu viesť nejakú propagandu. Ani nemám prečo. Je to iba pre moju lenivosť. Chcem sa konečne venovať v Slobodnej republike písaniu bez akejkoľvek cudzej pomoci. Váš Rudolf Sloboda. Z listu Jána Štrasera, šéfredaktora literárneho časopisu Slovenské pohľady, marec 1990. Milý Rudo, predčasom si dostal našu prosbu o odpoveď do ankety o samezdate. Určite tebe, vzácnemu čitateľovi, všeličo prešlo rukami, tak nebuď skúpi a napíš nám pár riadkov. Vopred ďakujem. Jano Štraser. PS. Sľúbil si mi svoje básne. Milý Jano, budeš prekvapený, že síce prešlo mojimi rukami dosť diel, ale čítal som to v takom kváte a strachu, že ani nemám prehľad alebo nejaký rebríček kvalít. Mnohé texty som počúval z Hlasu Ameriky alebo Slobodnej Európy, lenže zase už neviem presne mená kníh báni autorov. Básne môžem poslať, ale to má iste času dosť. Zdraví ťa Rudo Sloboda. Hrdina môjho nového románu Krv je úradník, ktorého vyhodili z ministerstva kultúry a teraz už musí premýšľať čo a ako, kde sa zamestnať. Román už je dosť hrubý. Rátam s čitateľom, ktorý ma rád číta. Včera v noci som na strane 440 napísal, že hrdina sa ide obesiť, ale neobesí sa. Situácia je popísaná logicky, neopisuje môj autentický stav, povedzme depresiu, ale vyplýva z hrdinovho života. Od detstva bývam na hraniciach. Moji hostia vidia z môjho okna Rakúsko. Ešte nedávno videli aj drôtené zátarasy a na vysokých betónových stĺpoch lampy, ktoré osvietili v noci celú krajinu. Inokedy krajina dostala osvetlenie od farebnej svetlice. Keď to človek videl po prvý raz, nebol iba nahnevaný, ale aj hlboko dojatý. Tieto dni sú akýmsi zvratom v mojom ponímaní sveta. Včera už ma napríklad vôbec nezaujímali správy. Nedávno odišli od nás poslední sovietskí vojaci a tak sa konečne udial dôležitý krok na presun našej republiky k západu. Ale nesmiem zabudnúť na hrozné úzkosti pri písaní hocakej knihy za komunizmu. Potreboval som ohromné množstvo energie, aby som sa pri písaní oslobodil od imanentnej cenzúry a od predstavy čitateľa na ústrednom výbore. Ale život sa vracia do normálnych koľají, ideológia mizne. Hoci to neznamená, že bude všeobecne a hneď lepšie. Veľký piatok. Zima, hmla a vietor. Musím vyčistiť kachle, zakúriť, doniesť vody, vyniesť smeti, pozametať lášku, urobiť raňajky. Tieto veci sú jednoduché, opakujú sa dennodenne, ale moja žena ich nikdy nezvládne. Takto unavený sa chystám napísať poviedku. Vyrušili ma mačky. Hoci žena je vedľa, nevšimla si, že robia zlé. Prečítal som si posledné 3 strany, ktoré som napísal. Stačí to. Vznikla poviedka Modrá perla. Z listu Rudolfa Slobodu, september 1991. Moja drahá mamička, ako je to zlé, že si tak ochorela.
Ale nebuď smutná, v nemocnici ťa prezrú, ošetria a konečne budeš vedieť, čo ťa tak bolelo. Nehnevaj sa, že dnes nemôžem za tebou prísť. Prídem ale určite cez týždeň a vynasnažím sa, aby som sa mohol porozprávať s lekármi, čo ťa liečia. Modli sa, určite vyzdravieš. Sama si mi vždy hovorila, že Boh nemôže nikdy byť zlý, že nám vždy pomôže. Prečo by nepomohol aj tebe? Len ho musíš o to prosiť. Čo by sme boli bez Boha? Tvoj Rudo. Keď som mamu naposledy navštívil, dávali jej krv. Mala takú istú skupinu ako ja. Dočítal som Goetheho Fausta. Len neviem, za čo sa dostal do neba. Sľubovať nudné raje? Aj to je hriech. Celá kniha je knihou o knihách, hoci sa tam život sklonuje vo všetkých pádoch. Ochladilo sa, popršalo. Lenže nemrzne. Ešte je tma. Vypil som kávu, napojil mačky, vysypal popol a priložil do kachiel. Ráno musím poslať ženu informovať sa na Špitálskú ulicu. Tam v pohrebnom ústave oznámi, kde pochováme mamu. Potom pôjde po urnu. Spomenul som si, ako mama ležala na smrteľnej posteli. Zničená, zmetená a na jej zovreté pery v truhle s trochou krvi v kútiku úst. Až dnes jej všetko odpúšťam a začínam ju milovať. Vedel som, že ju milujem, ale stále som si to nechcel priznať. Čo by som bol bez nej? Počúvate rodinné striebro. Je teplo, ale vietor. Stromy už dostávajú svoju najkrajšiu farbu. Tú jemnozelenú, takú vzácnu po zime. Šípka už je zelená, baza tiež, ale tmavo. Divadelná hra Herečka je na 6. strane. Cieľom hry nie je veci zamotávať, ale zjasňovať. Číry opis reality vyzerá absurdný a tu treba čosi do nej vniesť, ujasniť, roztriediť, pochopiť. Inak stále nebudeme svetu rozumieť, tým menej sebe. Vyťahol som papier zo stroja. Už nebudem dnes písať. Minulú kapitolu nového románu som písal viac dní a na niektoré epizódy som si už nevedel spomenúť. Včera pri kosení som si akousi trávou pichol do oka. Mám ho zahmlené a keď ho zavriem, idú slzy. Chvíľu budem v rozhlase počúvať nočné dialógy. Niekedy sa niečo dozviem, inokedy ma teší, koľko je idiotov. Fúka. Od severozápadu mraky. Peniaze nechodia. Ani z televízie, ani z rozhlasu. Nakoniec ma zachráni román Jeseň. Ešte som nezaplatil dane a treba mi vyhotoviť nový občiansky preukaz a aj na to treba peniaze. Mám len 100 korún. Som hrozne deprimovaný. Najradšej by som už v živote nič nenapísal. Kapitola 5. Útek do strateného raja. Ešte stále nespím. Vonku hučí vietor. Uvažoval som o tom, že keď niečo milujeme, chceli by sme to mať večne pri sebe. Na dosah ruky. Rovnako milé a nemeniteľné. Ale my stále niečo strácame. Raz veci významné, raz menej významné, ale bolesť zo straty je rovnako silná. Koľkokrát som už počul tieto slová, ale až teraz som pochopil ich pravdivosť.
Je 30 minút po polnoci. Dokončil som divadelnú hru pre Astorku a konečne som vymyslel aj názov. Macocha. Každý deň preletí ako blesk. Som spokojný, že nemusím zo svojho diela vyškrtnúť nejakú knihu. Môžem spokojne zomrieť. Bože, keby som mohol z toho všetkého čestne odísť. V diaľke učí vlak. Vietor ustá. Malý krdlík vtákov rýchlo letí na juh. Už je čas, aby sa táto jeseň skončila mierom. Októbra 1995 ukončil spisovateľ Rudolf Sloboda svoj život samovraždou v Devínskej Novej Vsi. Jeho knihy ešte stále vychádzajú v nových vydaniach a ešte stále sa čítajú. Spisovateľ a scenárista Dušan Dušek. Medzi mnohými prídavnými menami je jedno také krásne, ktoré používam veľmi zriedka, ale je také jedinečné, že pasuje len na niekoho alebo na niečo. To prídavné meno je Rídzi. Rudolf Sloboda to bol rídzi človek, rídzi spisovateľ, jedinečný diamant medzi spisovateľmi. Len byť s ním bolo niečo naozaj skvelé. Byť s Rudom Slobodom bolo to najlepšie na svete. Rudo. Človek má rád všetko. Nie je veci na svete, vlastne predmetu živého tvora, rastliny, alebo slnko, nie? Však slnko má všetci radi, nie? Slnko je pekné. Alebo aj muchy treba mať rád. Do istého veku asi pravdepodobne do také 20-ky človek to odkladá, že to príde to najhlavnejšie, potom to zistí, že to už prišlo a potom už sa tak myslí, že eventuálne by mohlo byť aj po tej 50-ke alebo 60-ke, aj 80-ke ešte niečo. Chcete vedieť, čo bolo potom? Pozorne počúvajte. Lebo sa hovorí, najväčší štvorec je vždy bez rohov. Najväčšia nádoba je vždy bez dna. Najmocnejší tón je vždy bez zvuku. Najvyššia forma nemá nikdy tvár. Počúvali ste umelecko-dokumentárne pásmo Útek do strateného raja z cyklu relácií Rodinné striebro. Pripravil Oleg Pastier. Účinkovali Boris